Environmentálna záťaž Trstena, bývalý sklad pohonných hmot Hamričky, sa nachádza vlastne v západnej časti mesta Trstena na sútoku potoka Zábiedovčík a rieky Oravica. História areálu alebo lokality siaha až do čias Rakúsko-Uhorska, kedy začiatkom 20. storočia bola v lokalite vybudovaná rafinéria, v ktorej sa spracovávali prírodné oleje a surová ropa. Tá bola dovážaná v prevažnej miere z Poľska. Počas prevádzky rafinérie došlo k významným udalostiam, a to boli dve povodne a na konci druhej svetovej vojny k spustošeniu lokality partizánmi. Počas týchto udalostí došlo k úniku ropných látok do horninového prostredia a do podzemnej vody a tiež aj do rieky Oravica. Po druhej svetovej vojne prevzal areál štátny podnik Benzínov, ktorý tu zriadil sklady pohonných látok. Je viac než pravdepodobné, že aj počas tohto obdobia dochádzalo k únikom ropných látok do zložiek životného prostredia. V súčasnosti je areál využívaný pre potreby spedičnej spoločnosti a teda vlastne s ropnými látkami sa v takej miere, ako sa v minulosti nakladalo, sa dnes už nenakladá. Prvé geologické práce, ktoré boli na lokalite robené, boli robené v roku 2015. Vykonaný bol podrobný geologický prieskum životného prostredia, počas ktorého sa teda zistilo rozsiahle znečistenie zemín, horninového prostredia a podzemnej vody. Na základe výsledkov boli na lokalite definované environmentálne a zdravotné rizika. Zdravotné rizika najmä pre pracovníkov v areáli. Na základe týchto skutočností bola lokalita odporúčaná teda na sanáciu a na monitorovanie. Monitorovanie začalo hneď v roku 2015, prebiehalo do roku 2019. Počas tohto obdobia bola zistená na hladine podzemnej vody voľná fáza ropných látok. Medzičasom prebiehali legislatívne postupy a teda na okresnom úrade životného prostredia v Žiline bolo započaté konanie o určení povinnej osoby, ktorá bude zodpovedná za likvidáciu tejto lokality. Keďže bývalý štátny podnik zanikol, súčasný vlastník s znečistením nemal nič spoločné, tak konanie bolo pozastavené a zodpovednosť na sanáciu lokality pripadla na štát, konkrétne pod rezort hospodárstva. Sanačné práce, ktoré sme realizovali, vlastne začali v roku 2021. Prvým krokom teda bolo zrealizovanie detailného rozloženia znečistenia v zeminách, pričom sa realizovalo 50 vrtov. Detailne sme zistili, v ktorých častiach sa nachádzajú extrémne znečistené zeminy, pretože gro sanácie pozostávalo z odťažby zemín. Odťažba začala na jeseň v roku 2021. Odťažované boli najprv vrchné polohy, ktoré boli menej znečistené alebo neznečistené a následne postupne prebiehala odťažba vo forme výkopov. Výkopy boli realizované až po hladinu podzemnej vody. Takto prebiehali výkopy až do roku 2022. Počas výkopov bola otvorená hladina podzemnej vody, a teda bolo možné z hladiny očerpávať voľnú fázu ropných látok, efektívne odstraňovať znečistenie z povrchu hladiny podzemnej vody. Ďalšou doplnkovou metódou pri sanácii zemín bola použitá metóda premývania, kedy vlastne do horninového prostredia bola infiltrovaná prečistená podzemná voda z lokality spolu s roztokom povrchovo aktívnych látok. Tieto povrchovo aktívne látky pôsobia v horninovom prostredí ako saponát a teda rozpúšťajú znečistenie, ktoré je viazané na horninové prostredie, na zeminy a uvoľňujú ho do podzemnej vody. Podzemnú vodu sme následne prečisťovali v sanačných technológiách, čo bola vlastne hlavná časť sanácie podzemnej vody. Podzemná voda bola sanovaná aj očerpávaním voľnej fázy z hladiny, ako som spomínal, buď vo výkopov, alebo potom neskôr z vrtov. Poslednou časťou sanácie podzemnej vody bola vlastne využitá podporovaná biosanácia, čo je metóda založená na účinku mikroorganizmov, ktoré pre svoje metabolické procesy využívajú uhlík, čiže zložku toho znečistenia. Finálnou časťou sanácie bola rekultivácia územia, kedy bolo územie zarovnané a vytvorená bola betónová pláň a asfaltové plochy, teda do takého stavu, aby vlastník vlastne mohol užívať lokalitu v plnohodnotnom stave. Ak to shrnieme, tak vlastne bolo z lokality odťažených viac ako 24 000 tón znečistených zemín a stavebných materiálov. Potom boli zlikvidované a asanované 6 podzemné
6 podzemných nádrží. Prečistených bolo viac ako 50 000 metrov kubických podzemnej vody. Z hladiny podzemnej vody bolo odstranených 1,5 tony znečisťujúcich látok. Boli eliminované predtým určené environmentálne a zdravotné rizika na lokalite. Aj takouto sanáciou, ktorá nebola nejakého veľkého plošného rozsahu, ale bola dobre etapovito nastavená, keďže prebehol najprv geologický prieskum, potom monitorovanie, následne sanácia. Bol správne nastavený kurz vlastne pre realizáciu geologických prác. Došlo k odstráneniu jednej z najväčších a najstarších environmentálnych záťaží na Slovensku.